Prémiové bývanie na peknom poli v jednej z najvyhľadávanejších štvrtí Trnavy, to je projekt 2 samostatných moderných domov. Každý je postavený na vlastnom pozemku s výmerou približne 670 metrov štvorcových, pripravené na dokončenie podľa vlastných predstav. Veľkoformátové hliníkové presklenie plynule prepája interiér so záhradou. K dispozícii je bioklimatická pergola s LED osvetlením. Hlavná spálňa má vlastnú kúpeľňu, šatník a priamy výstup na terasu cez veľkoformátové presklenie s posuvným systémom. Mimoriadne úsporná energetická trieda A0+. Tepelné čerpadlo, riadené vetranie s rekuperáciou a podlahové kúrenie Rehau v celom dome. K dispozícii je hliníkové prestrešenie pre 3 autá a kompletná príprava na fotovoltiku, nabíjačku elektromobilu aj bazén. Tento dom vám ponúka prémiové technológie na výnimočnom mieste. Vytvorte si domov presne podľa seba.